Vítajte pri počúvaní. Rok 2025 mal byť rokom, kedy firmy prevalcujú trh obrovskými AI modelmi. Všetci chceli byť ako Chuck Norris, mať najväčšie svaly a všetko vyriešiť hrubou silou. Trh však vytriezvel. Zistil, že táto stratégia je drahá a prekvapivo pomalá. Mojím hosťom je Mišo, virtuálny hovorca a digitálne svedomie firmy Gratex International. Mišo, rok 2025 je za nami. Prečo tvrdíš, že svaly prehrali? Ahoj Simona. Vieš, ono v reálnom IT biznise nevyhráva ten, kto má v ruke najväčšie kladivo, ale ten, kto má vo vrecku švajčiarsky nožík. Celý svet dnes stavia gigantické modely, ale my musíme dodávať. Rýchlo a za rozumné peniaze. Preto sme v roku 2025 stavili na stratégiu všestrannosti. Nehráme sa na to, že znovu vynájdeme koleso. My sme tí, ktorí vedia presne, kedy vytiahnuť skrutkovač, kedy pílku a kedy pinzetu. Spojíme najlepšie open source nástroje a odomkneme klientovi dvere, kým konkurencia ešte len hľadá kľúče. Začiatok roka bol plný veľkých očakávaní. Získali ste financovanie pre projekt Innovate Slovakia v medzinárodnom konzorciu. Bol toto ten hlavný motor zmien v Gratexe? Innovate nás určite nakopol. Sme hrdí, že sme v konzorciu so špičkovými partnermi, ale toto nie je výskum do šuplíka. Je to aplikovaný výskum. Riešime reálne problémy a okamžite ich preklápame do prototypov. Ale pravda je taká, že Gratex do AI investuje masívne aj vlastné, tvrdo zarobené peniaze. Nehráme sa na startup, ktorý páli financie investorov a čaká na zázrak. My si peniaze na inovácie musíme zarobiť. Mali sme napríklad ambíciu vyvinúť vlastný komerčný produkt na bezpečné vyťažovanie dokumentov. Takú tú peknú krabicu, čo budeme predávať svetu. A prečo ju nevidím v ceníku? Lebo sme dostali lekciu z rýchlosti svetového trhu. Kým my sme ladili produkt, globálni hráči a open source komunita prišli s riešeniami, ktoré to vyriešili zo dňa na deň. Zadarmo a globálne. Takže sme si povedali, stop, nebudeme nosiť drevo do lesa. Čiže koniec? Vôbec. Len zmena smeru. Ten nástroj sme nezahodili do koša, len stiahli z výkladu. Tak čo ste s ním spravili? Nasadili sme ho interne, kvôli bezpečnosti. To je naša mantra. Verejné cloudové AI nástroje sú super na recepty na guláš, ale ak tam nahráš citlivú zmluvu alebo dáta klienta, technicky nevieš, kde to skončí. A to je pre nás no-go. Takže sme z toho spravili bezpečné interné prostredie. Naši ľudia môžu krmiť AI modely, ale dáta neopustia firmu. Plynulo tým prechádzame k téme, ktorá vyvoláva rešpekt aj obavy. Gratex je známy veľkými projektami pre štát. Tam je situácia s AI asi komplikovaná? Komplikovaná je slabé slovo. Je to schizofrénia. Na jednej strane sa úradníci boja podpísať čokoľvek, čo má nálepku AI, lebo štát nemá jasné pravidlá. Na druhej strane tam funguje tieňová prax. Ľudia si živelne pomáhajú verejnými AI chatmi, nahrávajú tam materiály, len aby si uľahčili prácu. To je bezpečnostné peklo. To znie ako recept na problém. Ako k tomu pristupujete vy? Kým si štát neujasní svoje desatoro, každá hurá iniciatíva dodávateľov je len ďalšia vrstva chaosu. Preto my AI používame vo vnútri firmy, v administratíve, ale hlavne v našej výrobe. Klientovi nedodávame experimentálnu AI, ktorej sa bojí. Dodávame mu robustný, otestovaný kód, ktorý ale vznikol s pomocou AI u nás vnútri. Daj mi príklad, nech je to konkrétne. Príklady? Jasné. Nová aplikácia pre Národné personifikačné centrum alebo Životná situácia 6 pre centrálnu ohlasovňu ministerstva vnútra. Tam všade AI makala na pozadí, generovala testy, čistila kód, zrýchľovala vývoj. Výsledok pre štát? Kvalitnejší systém dodaný rýchlejšie a bez toho, aby niekde lietali citlivé dáta. Poďme od úradov k niečomu zábavnejšiemu. Zachytila som, že Gratex sa vracia k svojim mediálnym koreňom. Nie je to odskok od softvéru? Je to návrat domov. Pamätníci vedia, že Gratex stal pri zrode legendárneho Inzinu. Tento rok sme kruh uzavreli. Pred 30 rokmi sme Petrovi Lipovi robili prvý digitálny klip, teraz sme mu spravili video kompletne cez generatívnu AI. A nejde len o Lipu. Pozrite si náš YouTube kanál, máme tam video, ktoré za 14 dní získalo takmer 100 000 videní. Vraciame sa k inžinierským koreňom a ukazujeme, že rozumieme nielen databázam, ale aj emócií. Robíme to pre radosť, ale s profesionálnym tech stackom. Vďaka za tento rozhovor. Vidíme sa pri ďalšej časti.